dceru Mariana Kočnera, Karolínu, predvolal na súd obhajoba Mariana Kočnera a Pavla Ruska s cieľom zdiskreditovať svedka Petra Tóta a spochybniť jeho zdravotný stav a akosi jasnozrivosť. Myslím si, že sa to nepodarilo, ale svedkyňa Kočnerová pre mňa zaujímavú informáciu povedala, že krátko po zadržaní Mariana Kočnera v júni 2018 sa jej údajne ozval Peter Tóth s tým, že chce ísť upratať do Kočnerovej vily na Kolíbe. Táto informácia ale nemá žiaden vzťah k zmenkovej kauze. Skôr ide o informáciu, ak je pravdivá, tak samozrejme z nej vyplývajú ďalšie otázky. Napríklad o USB kľúči s nahrávkou, ktorá je podobná Gorille, alebo o USB kľúči zo sledovania novinárov, ktoré sa našli vo vile Mariana Kočnera. Chceli povedať k vražde. Odmietla, myslím, že vypovedať aj k nejakým daňovým trestným činom, ktoré sa týkali hotelov na Donovaloch. No ja to čítam tak, ako to ona sama povedala, pretože pod palbou otázok od prokurátora a právnych zástupcov televízie Markiza sa Karolína Kočnerová priznala, že bola v kontakte s obhajobou, že s obhajobou vyberala správy, ktoré si písala s Petrom Tóthom a ktoré následne predložili súdu. Čiže je evidentné, že tento svedok prišiel na súd na základe návrhu obhajoby a bol skoordinovaný s obhajobou. Čiže čítam to tak, že išlo o dohodu, že Karolína Kočnerová bude vypovedať v prospech svojho otca. Treba povedať jednu vec, že mňa ani zaujala, ale veľmi ma pobavila poznámka Mariana Kočnera, že on nezaťahuje do obchodov svoju rodinu. No tak toto nie je pravda, že nezaťahuje do obchodov svoju rodinu. Jeho dcery pôsobia aktívne v podnikateľských projektoch Mariana Kočnera a na konci dňa Andrea Kočnerová aj Karolína Kočnerová, dcery Mariana Kočnera, momentálne si založili firmu a majú záložné právo na byty v komplexe Urbanik na Cintorinskej ulici v Bratislave, ktoré získal Marian Kočner v pochybnej dražbe konkurznej. Dozvedeli sme sa niečo o tom, z čoho žije Karolína Kočnerová a aký je životný štandard? A je to vôbec dôležité? Určite to je dôležité v kontexte tých otázok, ktoré sa pýtala obžaloba a právni zástupcovia, pretože práve chceli poukázať na to, že je evidentná akési konanie v zhode, alebo to, že Karolína Kočnerová vypoveda v prospech Mariana Kočnera a po dohode s obhajobou. Preto je podstatné, lebo je logické, že ak má finančné prostriedky od Mariana Kočnera, tak asi si nebude svojho otca chceť pohnevať, ako to tak mám správne nazvať. No a dozvedeli sme sa nič relevantné, alebo nejaké nové informácie. Dozvedeli sme sa, že Karolína Kočnerová aj na materskej má nejaký príjem. Není podstatné asi ten príjem zverejňovať, ale podstatné je povedať, že po palbe otázok od obžaloby a právny zástupcov televízie Markiza priznala, že žije aj z nejakých úspor, ktoré má od svojho otca a povedala, že nevie, aká je hodnota tých úspor. Treba povedať v tejto súvislosti, že odkedy je Marian Kočner vo väzbe, tak v bytovke Urbanik na Cintorinskej ulici v Bratislave sa predalo niekoľko bytov a výnos z predaja týchto bytov vyšiel dcérám, alebo teda dcére Mariana Kočnera. Ide o stovky tisíc eur, možno jednotky miliónov eur. Ak mám všetky 3 dni zhrnúť nejak v krátkosti, tak tento týždeň nevypovedal žiaden svedok, ktorý by sa konkrétne vyjadroval k 4 údajne falošným zmenkám. V tomto má Marian Kočner pravdu, ak sarkasticky vypichuje toto. Ale vypovedali svedkovia, ktorí najmä hovorili o príbehu kauzy Gamatex. A ten je tiež podstatný, lebo Marian Kočner a Pavol Rusko teda tvrdia, že kauza Gamatex sa neskončila výplatou 80 miliónov korún zo strany skupiny CME Kočnerovi a jeho kumpánovi Štefanovi Ágovi, ale teda Pavol Rusko ešte podpísal 4 zmenky na 500 miliónov eur a snažia sa to na drobnostiach toho príbehu vykresliť. Napríklad snažia sa viesť dokazovanie tou cestou, že hodnota Markízy bola rádovo vyššia ako 80 miliónov eur, tak je nezmysel, aby sa uspokojil len s 80 miliónmi. A o tomto zjadmene boli tieto 3 dni. Najzaujímavejšie výpovede sa týkali svedkyne Karolíny Kočnerovej a svedka Ivana Cvíka.
Už len to jeho predvolanie bolo zaujímavé, pretože nikto z novinárov veľmi netušil, že kto Ivan Cig je a akú má relevanciu k meritu toho, tej obžaloby. Medzi novinármi sa krátko pred jeho výsluchom začalo špekulovať, že je aktuálny alebo bývalý príslušník alebo spolupracovník Slovenskej informačnej služby. Prokurátor Jan Čenda sa k tomu vyjadril nejasne. Svedok Cvik ale povedal, že nie je viazaný služobnou mlčanlivosťou, čo by ako príslušník SIS viazaný bol. Ak by bol aj bývalý príslušník? Áno, ak by aj bol bývalý príslušník, ale merito jeho výpovede by sa vzťahovalo k jeho služobnej činnosti, tak by bol viazaný mlčanlivosťou. No a on, nielenže sa to o ňom klebetilo, ale on aj pôsobil takým dojmom obchodníka s informáciami a človeka, ktorý má analytické schopnosti, mal dobre padnutý kabát, drahé hodinky, upravený, naozaj pôsobil takým dojmom, jak zo škatulky. Mal veľmi dobrú pamäť. Priznal sa, že sa síce pripravoval na tú výpoveď, ale napriek tomu pamätal si presné časy, presné dátumy, presné miesta, čo je pomerne nezvyčajné na človeka aj s prípravou, čiže svedčí to o jeho analytických schopnostiach. No a jeho výpoveď pôsobila rozpačito, treba povedať, pretože miestami pobavil pozorovateľov, miestami odpovedal veľmi nejasne. Ale ak jeho výpoveď zhrniem, tak ak je pravdivá, tak v podstate potápa celú obhajobu a dokazuje, že Marian Kočner a Pavol Rusko sfalšovali zmenky za 69 miliónov eur. A možno nie len za 69 miliónov eur, ale možno aj ďalšie zmenky falšovali. Ivan Cvik bol predvolaný prokurátorom a bol predvolaný, ako sme sa dozvedeli, pretože práve on vydal policajtom tzv. Piatu zmenku. Piatu zmenku si môžu diváci pamätať ešte z leta. Zvýrukoval s ňou prokurátor Jan Šanta. Bolo to veľké prekvapenie prvého dňa procesu. Nikto nevedel povedať, odkiaľ táto piata zmenka je, ani teda prokurátor. Tvrdil, že pochádza z operatívnej činnosti polície. Ale podstatné na tej piatej zmenke je, že ona je naozaj piata. To znamená, aby si to divák vedel predstaviť, je to kópia zmenky, ktorá je obsahom a vizuálne rovnaká ako jedna zo štyroch zmeniek, ale sú na nej drobné odlišnosti. Napríklad sklon písma, keď je vyplnených 26 miliónov a nejaké drobné, tak je ten sklon písma iný a rovnako je inde umiestnený podpis Pavla Ruska. Preto to voláme piata zmenka, aj preto to prokurátor volá piata zmenka. Na výsluchu sme sa dozvedeli, že teda Ivan Cvik predložil túto piatú zmenku polícii, dostal sa k tejto kópii spôsobom takým, že údajne ho Marian Kočner požiadal o to, aby začal predávať túto zmenku. Pri tej príležitosti si ju Ivan Cvik nafotil a tento rok túto fotografiu odovzdal polícii. Marian Kočner sa k výpovedi Ivana Cvika nevyjadril, povedal, že sa vyjadri dodatočne písomne, ale z jeho otázok bolo zrejmé, že implicitne v podstate potvrdzuje, že Ivana Cvika pozná a podľa mňa Ivan Cvik neklamal v tom, čo hovorí o úkolovaní. Poviem to na príklade. V pondelok Marian Kočner urobil takú šovku na súde a povedal, že v tejto súdnej sieni ešte zaznie meno Lucie Ďuriš Nikolsonovej. Vtedy nikto nechápal, že čo má na mysli, ale obžalovaný Kočner už vedel o tom, že v stredu príde svedok Cvik. A zrazu v stredu sa obhajoba Mariana Kočnera opýta, či jedna z osôb, ktorej ponúkal túto zmenku, bola aj Lucia Ďuriš Nikolsonová. A Ivan Cvik potvrdí, že áno, písal aj jej. Prečo by Marian Kočner avizoval, že sa bude pýtať na Luciu Ďuriš Nikolsonovú, ak by nevedel, že teda naozaj ukoloval Ivana Cvika v tom, aby ju kontaktoval. Čiže vo výsledku, ak to mám zhrnúť, ak je pravda, čo Ivan Cvik vypovedal, tak to potvrdzuje, že zmenky sú vymyslené od začiatku a zároveň sa ukázalo, že jednu zo zmeniek, možno cvičných alebo iných, využil Marian Kočner na to, aby diskreditoval pár politikov a podnikateľov možno. Ako si ty vysvetľuješ to, že keď Marian Kočner mu bola predložená tá fotokópia zmenky, povedal, že on nikdy v živote túto kópiu nevidel a potom aj vonku jeho obhajca Michal Manzák povedal, že jeho klient sa vyjadril jasne a túto zmenku nikdy nevidel, on už teda nepoužil to slovo kópia.
Mohlo sa stať, že mu predložil, dajme tomu, štvrtú zmenku a Ivan Cvik si ju nejak upravil a potom polícii odovzdal fotografiu údajne piatej zmenky, ale vyrobil ju v podstate on? Teoreticky to možné je, ja si myslím, že je to nepravdepodobné. A to aj z dôvodu, že Ivan Cvik disponuje originálnymi fotografiami s GPS lokalitou a presným časom vyhotovenia a s metadátami o tom, že či sa do fotky zasahovalo alebo nie. Samozrejme aj tie teoreticky možné sfalšovať, ale teoreticky je možné všetko. Ako treba vychádzať z nejakej rozumnej miery pochybnosti. A ja si nemyslím, že Cvik v tomto klame. Mňa na vyjadrení Mariana Kočnera skôr zaujalo to, že Marian Kočner je známy tým, že veľmi dobre si uvedomuje, ako používa slová, keď niečo hovorí. Čiže ak napríklad hovorí na otázku, či mal nejaké peniaze, že ich nevyberal z banky, tak to on nehovorí, že nemal peniaze, ale že ich nevyberal z banky. Ak povedal Marian Kočner vetu, že túto kópiu zmenky som nevidel, tak ja osobne neviem z toho vydedukovať, že či on popiera, že tú zmenku nevidel, alebo len tú kópiu. A teda verím tomu, že kópiu asi naozaj nevidel, ale to ako podľa mňa nič nehovorí o tom, to jeho vyjadrenie nehovorí o tom, že túto zmenku som nevidel. Prekvapením aj týchto troch dní bol príchod privatizéra Milana Fila, ktorý nečakane prišiel, pretože sa mu od leta nedarilo doručiť predvolanie. Nakoniec povedal, že si ho prebral v deň, keď prišiel na výsluch. No a prekvapenie to bolo nielen preto, že sa neočakávalo, že príde, ale tiež preto, že ja osobne mám pocit, že tento typ ľudí, to znamená ľudia bohatí, privatizéri a ľudia, ktorým je pripisovaný aj istý politický vplyv, málo kedy chodia na takéto verejné súdne pojednávania. No a nakoniec prišiel. Jeho výsluh bol tiež istým spôsobom rozpačitý a miestami bavil osadenstvo, pretože sa vyjadroval skratkovito, neúplne niekedy, ale podstatná výpoveď je taká, že on ako spolumajiteľ televízie Markíza v danom čase o žiadnych zmenkách nevedel, nikto mu o nich nepovedal a keby o nich vedel, tak by pravdepodobne nikdy neinvestoval do televízie Markíza, pretože ako povedal, nikdy by neinvestoval do spoločnosti, ktorá má na sebe neprimerane vysoký dlh, čo v prípade, čo tieto zmenky boli. Tento týždeň vypovedal aj svedok František Mojto. Je to majiteľ produkčnej spoločnosti, ktorá koncom 90. rokov dodávala program do televízie Markíza a čo je podstatné, požičal 35 miliónov korún Marianovi Kočnerovi a Štefanovi Ágovi v rámci riešenia kauzy Gamatex. A za 35 miliónov slovenských korún chcel zabezpečenie v podobe polovičného podielu Silvie Folcovej na televízii Markíza. Inak povedané, zdá sa, že František Mojto si cenil podiel Silvie Folcovej na minimálne 35 miliónov korún. Je to dôležité v tom príbehu preto, pretože Marian Kočner a Pavol Rusko tvrdia, že tá Markíza mala hodnotu stoviek miliónov korún. To znamená, že ak František Mojto hovorí, že on chcel záruku za 35 miliónov korún v podobe polovičného podielu, tak zhruba takúto hodnotu mohol mať aj tento podiel. To je jedna stránka mince jeho výpovede. Druhá stránka mince je ale tá, že na otázku obhajoby pripustil samozrejme, že ten podiel aj podľa neho mal rádovo vyššiu hodnotu. Myslím, že 5 až 8 krát vyššiu spomínal, ale to presné číslo si nechcel hádať, čiže treba to brať s rezervou. Čo ako keby naznačuje pravdivosť toho príbehu Mariana Kočnera. Treba povedať, že to nedokazuje, že zmenky sú práve. Pretože, a tu treba zdôrazniť stanovisko vedúcej právneho oddelenia televízie Markíza Lucie Tandlich, Marian Kočner a Pavol Rusko si zobrali skutočné udalosti kauzy Gamatex a používajú ich a do toho si dotvárajú príbeh falošných zmeniek. Čiže mnoho z toho, čo oni hovoria, sa naozaj stalo, tak ako to hovoria, že sa stalo, akurát to iným spôsobom interpretujú. Preto je pomerne zložité, aj pre nás novinárov, aj pre divákov môže byť zložité, že vyznať sa v tej spleti vzťahov a
kauzy Kamatex. Zaujímavý bude aj ďalší vývoj toho procesu, pretože pokračuje proces 18. novembra, opäť troma dňami pojednávacími a potom bude ďalej pokračovať v decembri. A dostávame sa do fázy, kedy sa začnú čítať znalecké posudky a začnú vypovedať znalci. Na to sa veľa ľudí aj nás, novinárov, pýta, že prečo sa vlastne teraz proces takmer pol roka uberal smerom, že sme sa bavili o kauze Gamatex a o nejakom účtovníctve, o nejakých príbehoch. Aj to je podstatné, ale naozaj áno, ten dôraz je kladený na tie znalecké posudky. Prvá príde vypovedať znalkyňa písmoznalectvo, ktorá skúmala vyše 300 podpisov Pavla Ruska a jednoznačne povedala, že na zmenkách údajne vystavených v roku 2000 je v skutočnosti podpis, ktorý Pavol Rusko začal používať najskôr v roku 2013, respektíve obrátené, ktorý začal používať v 2013 a neskôr. Vypovedať prídu aj znalci, ktorých si predvoláva obhajoba. Takisto sa začnú riešiť posudky, ktoré sa týkajú, alebo teda expertné vyjadrenia, ktoré sa týkajú chemickej analýzy veku atramentu, ale tam sa v podstate aj expert pre televízie Markíza, aj expert obhajoby zhodujú v tom, že všeobecne akceptovateľnou metódou skúmania veku atramentu je možné vek atramentu určiť iba 2 roky spätne. A keďže zmenky, ak boli sfalšované, tak boli sfalšované pred 2 rokmi, zhruba v roku 2015 alebo 2016, predpokladá obžalobná teória, tak je bezpredmetné ich podrobovať takejto analýze. Obžaloba sa najviac spolieha na písmoznalkyňu, ktorú si objednala Národná kriminálna agentúra, ktorá testovala viac ako 300 podpisov Pavla Ruska, alebo teda netestovala, ale analyzovala viac ako 300 podpisov Pavla Ruska a jednoznačne určila, že podpis na sporných zmenkách nie je z roku 2000. Originály zmeniek boli na zmenkovom súde Bratislava 5. Senát, tak ako už hovoril predseda Senátu, pán Klemanič, si ich vyžiadal, čiže buď už teraz sú na tomto súde, alebo sú na ceste. Uvidíme my ich v priebehu toho procesu? Objavia sa v súdnej sieni? Ja si myslím, že skôr či neskôr aj verejnosť uvidí konečne tie zmenky. Treba povedať, možno môžeme prezradiť aj divákom a čitateľom, že aj my sme opakovane prosili aj televíziu Markíza, aj obhajobu, aby umožnila novinárom pozrieť si tie sporné zmenky, pretože vlastne nikto ich poriadne nevidel z verejnosti. A treba povedať, že vlastne aj predseda Senátu Emil Klemanič povedal, že vlastne oni tie ešte zmenky nevideli, čiže bolo by veľmi vhodné, aby si ich vyžiadali a aj si ich naozaj vyžiadal, lebo ich chcú vidieť fyzicky. Ja verím, že asi budú oboznámené, lebo aj tá piata zmenka, alebo teda kópia piatej zmenky bola oboznámená, to znamená, že jej obsah sa prečítal. Ale vysvetlíme, čo znamená, že budú oboznámené. To znamená, že sa budú čítať ako dôkaz, čiže sa prečíta, čo tam je napísané, áno. Ale neznamená to, že niekto dvihne tú zmenku a teraz ju ukáže. Presne tak, ale v momente oboznámené znamená, že sa to prečíta, ale keď už to je oboznámené a prečítané, tak samozrejme ochota prokuratúry alebo ochota obhajoby je vyššia a ukázať to aj novinárom, pretože keď je dôkaz vykonaný na súde, tak ako už v zásade málo čo bráni tomu, aby to ukázali aj verejnosti. Kedy sa očakáva verdikt? Je ťažké predpokladať, kedy sa očakáva oslobodzujúci alebo odsudzujúci rozsudok. Ja tipujem, že buď koncom tohto roka alebo najneskôr začiatkom budúceho roka, v januári, februári možno. Treba povedať, že aj vlastne špecializovaný trestný súd vytýčil aj ďalšie decembrové termíny. Podľa pôvodného plánu ich malo byť menej, teraz tam nejaké pridali. Čiže blížime sa k znaleckým posudkom, čiže ide to pomerne dynamicky. Máme za sebou 13 dní, do konca roka budeme mať myslím, že vyše 20 pojednávacích dní. Ide to pomerne dynamicky.